Finalista číslo 4 Nepoddajný dub. Príbeh stromu sa viaže s menom Ján Simor, ktorý bol arcibiskupom a schopným hospodárom, no presné okolnosti ani dátum výsadby nie sú známe. Nevšedný dub prežil históriu vzniku aj úpadku arcibiskupského parku Ajmajera. Hovorí sa, že v tesnej blízkosti tohto stromu dopadla a vybuchla letecká vojnová bomba, o čom svedčí aj viditeľný kráter. Dnes je strom spomienkou na tvrdú prácu ľudí, rozkvet i úpadok a celé 10 ročia pozerá na svet, ktorý sa pred ním neustále pretvára. Dlho bol opustený, no v roku 2023 sa mu dostalo pozornosti v podobe odborného ošetrenia. Jeho široká koruna pripomína otvorené dlane rúk, s ktorými vás už z diaľky víta. Ide o jeden z najkrajších a najstarších stromov v okrese Komárno.